tomto videonávode vám ukážem, akým spôsobom si vieme naskenovať poverenie alebo inú skenovanú prílohu, ale v tomto prípade si ukážeme poverenie do samotného spisu a následne potom to poverenie budeme používať pri podávaní žiadosti o súčinnosť so sociálnou poisťovňou. Takže máme dve možnosti, kade môžeme vstúpiť vlastne do skenovacieho procesu. Buď pôjdeme priamo cez spisy, že si vyhľadáme spis, pôjdeme do príloh, alebo môžeme rovno vstúpiť medzi skenované prílohy z úvodnej obrazovky programu, čo je asi najväčšou pravdepodobnosťou užitočnejšie z jedného titulu, že keď vám príde viacero poverení, tak vlastne v cykle, bez toho, aby ste vyhľadávali spis po spise, ste schopní vlastne naskenovať v cykle všetky poverenia, ktoré vám vlastne prišli. Takže vstúpime do evidencie cez tlačítko prílohy a program nám zobrazuje všetky binárne prílohy, ktoré vlastne máme k tým daným spisom priložené. Dáme si pridať novú prílohu, zadáme číslo spisu, ktorej sa to týka. Dátum to je viac menej nie až tak dôležité, ale pre svoju evidenciu si to môžete poznačiť, prípadne kto vám to odosielal, ja neviem, v tomto prípade dáme okresný súd Nitra. Dôležité je samozrejme povedať, že sa jedná o poverenie, aby potom program vedel oddeliť, že čo je poverenie, čo je uznesenie, čo sú fotky, čo je došlá pošta, aby program automaticky vedel, že v tomto spise je toto poverenie a toto má poslať vlastne do sociálnej poisťovne. Ten popis je voliteľný, program štandardne tam napíše to isté, ako je názov typu prílohy. Tak, pokiaľ ste ešte nikdy neskenovali cez program, tak vlastne je nutné vybrať si samotný skener, cez ktorý chcete skenovať. Týchto zdrojov na skenovanie môže byť viacej. V mojom prípade je tu originálny ovládač, ktorý dodáva samotná firma k tomu môjmu skeneru. A toto je ovládač, ktorý viac menej spolieha na Windowsácké prostriedky skenovania. Ja pre názornosť ukážky použijem túto Windowsácku verziu. Toto samozrejme stačí vybrať iba raz, iba prvýkrát, keď použijete skener, už potom program si to pamätá a vždy v nasledujúcom skenovaní automaticky bude použiť to, čo ste si naposledy vybrali, takže v podstate toto vybrať skener je potrebné spraviť len raz. Tak, dáme si vybrať skener, dáme naskenovať prílohu. Program v tomto prípade sa nás pýta, že čo presne chceme skenovať. Pretože sociálna poisťovňa má obmedzenie na veľkosť skenovanej prílohy na 0,5 MB, je dôležité znížiť kvalitu skenovania na priateľnú veľkosť, aby sme sa do toho 0,5 MB zmestili. V tomto prípade ja by som použil vlastné nastavenie a ešte by som spresnil naskenovanú kvalitu. Naskenovanú kvalitu myslím si, že úplne postačuje čierno-biely obrázok alebo text a s rozlíšením 150 dpi. OK. A dáme si povedzme náhľad. Náhľad máme na obrazovke. Vidíme, že bol vybratý celý dokument a môžeme dať skenovať. Nemám veľmi rýchly skener, takže chvíľočku to potrvá, tak už sa to prenáša. Sú samozrejme rýchlejšie kancelárske skenery, ktoré to zmastia za sekundičku. Dobre, program vypísal OK, ak si všimnete, pribudlo nám tu aj nejaké JPEG, súbor niekde dočasne uložené, to nie je podstatné. Podstatné je to, že vlastne ten súbor je uložený v databáze, priradený k tomuto nášmu spisu, ktorý momentálne spracovávame. Ak by sme si chceli pozrieť, či sme to správne naskenovali, môžeme to použiť aj pomocou tlačítka otvorenie súboru. To program nám automaticky uloží tú prílohu na disk a použije východzí program na prezeranie obrázkov. To znamená, že vo vašom prípade sa môže objaviť úplne iný prehliadač ako v mojom prípade. To záleží od toho, čo máte vlastne nastavené. Ako na prehliadanie napríklad v tomto prípade JPEGov. Takže vidíme, že poverenie máme v poriadku, je čitateľné, až na to, že som všetko začiernil. A dáme jednoducho OK. Týmto sme si nasnímali zo skenera naše poverenie a zaevidovali sme si ho do zoznamu. Pokiaľ pracujeme so spisom a chceme naskenovať dodatočne alebo tak proste z nejakého dôvodu priamo cez evidenciu spisov, vybereme si na spis, do ktorého chceme vložiť tú prílohu, môžeme vojsť do príloh, povedať mu pridať, zase spravíme celú tú procedúru, poverenie, naskenovať prílohu a týmto spôsobom môžeme zadať identický, ako výsledok je ten istý, len to zadávame priamo zo spisu. Takisto to naskenujeme. Tam sa nemení.
a potom použijeme vlastne náš súčinnostný modul pre sociálnu poisťovňu a ona presne bude vedieť, že vlastne čo má k tomu spisu pribalíte na tú žiadosť. Ďakujem za pozornosť.